aj keď ste z plíšu. Chceš vidieť svoje dieťa? Vidím ho, odtiaľ to vďaka. Jedným to bude. Máte právo. Hashtag nechutné pondelky. Na lásku. No, to bude iba prvý dojem. Strelená komédia pre dospelých. Buď s tým opatrný. Neboj sa, nie je nabitá. Macík 2. V sobotu o 22.55 na Jojke.